Vážení páni poslanci, vážení páni poslankyne, vážení hostia, dovolte mi vás privítať na dnešnom rokovaní obecného zastupiteľstva. Prítomných 7 poslancov, 1 ospravedlnený, 1 neprítomný. Konštatujem, že obecné zastupiteľstvo je spôsobilé rokovať a uznášať sa. Týmto otváram 14. riadne rokovanie obecného zastupiteľstva vo funkčnom období 2022-2026. Bod 2. Schválenie programu rokovania. Dávam návrh na schválenie programu rokovania 14. riadneho zasadnutia obecného zastupiteľstva konaného dňa 25.4.2024, ktorý bol preposlaný poslancom, bol zverejnený na webovej stránke obce. Návrh na uznesenie obecné zastupiteľstvo obce Rudina podľa paragrafu 11 odstavec 4 zákona 369 z roku 1990 o obecnom zriadení znenie neskorších predpisov schvaľuje program 14. riadneho zasadnutia obecného zastupiteľstva konaného dňa 25.4.2024 tak, ako bol predložený poslancom. Dávam hlasovať, kto je za, kto je proti, kto sa zdržal. Ďakujem. Konštatujem, že návrh programu 14. riadneho zasadnutia obecného zastupiteľstva ste schválili. Voľba návrhovej komisie. Dávam návrh na voľbu návrhov členov komisie. Návrh komisie zložení doktorka Eva Slováková, magister Peter Hutyra. Dávam hlasovať, kto je za. Návrh na uznesenie obecné zastupiteľstvo obce Rudina podľa paragrafu 15 zákona Národnej rady z roku 369 z roku 90 o obecnom zriadení znení neskorších predpisov schváľuje návrhovú komisiu zložení pani doktorka Eva Slováková a magister Peter Hutyra. Konštatujem, že ľudí návrhu uznesenia ste schválili. Bod číslo 4. Voľba overovateľov zápisnice. Dávam návrh na voľbu overovateľov zápisnice v následovnom zložení. A to pán doktor Juraj Láš a pán Peter Bača. Má niekto iný návrh? Návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo obce Rudina schváľuje za overovateľ zápisnice pána doktora Juraja Láša a pána Petra Baču. Dávam hlasovať, kto je za, kto je proti, kto sa zdržal. Ďakujem. Konštatujem, že uvedený návrh uznesenia ste schválili. Bod číslo 5. Zámer predaja časti nehnuteľného majetku vo vlastníctve obce z dôvodov hodných osobitného zreteľa Ľubomír Plevko, žiadosť o kúpu obecného pozemku. Takže pán Ľubomír Plevko nám doručil ešte v apríli minulého roku žiadosť. Bolo treba doplniť vlastne geometrický plán a mať vysporiadané záväzky voči obci, čo si splnili. A my v zmysle paragrafu 9a odstavec 15 písmeno F zákona 138 z roku 91 zbierky o majetku obci znenie neskorších predpisov, ako aj v súlade so schválenými zásadami hospodárenia majetku obce Rudina, článok 5, bod 5, písmeno A, obec Rudina zverejnila zámer od 3.4.2024 do 18.4.2024. Takže jedná sa vlastne predaj časti nehnuteľného majetku vo vlastníctve obce z dôvodov hodných osobitného zreteľa. Pripomienky neboli doručené žiadne. Otvorení sú si danému bodu. Toto už sa riešilo v zásade. Takže dávam návrh na uznesenie. Prosím? Nemusí byť do hodnoty 3000 eur, ale my sme disponovali tá suma, ktorá bola určená na základe znaleckého posudku, čo sme robili v Oregále. Takže tam bola stanovená za metr štvorcový 34,88 eur. Takže na základe toho sme stanovili cenu. Tam bola ste stanovená čo? No, ale my sme vychádzali teraz z tohoto posudku. A to bolo ešte v čase 2018-2019. No a v podstate ide o prezáhradku, ktorú trvalo užívajú od roku 1986. Obec tam nemá žiadnu vlastne ani komunikáciu, ani nejaká ťarcha, že by tam mohla prenásť, takže Alebo sú to inžinierské siete, nie som si istý, ale myslím, že všetko je vedené v hlavnej ceste, čo sa týka voda. Môže tam plynová prípojka, ale to je ich. Takže dávam návrh na uznesenie, bude to troška dlhšie. Obecné zastupiteľstvo obce Rudina podľa paragrafu 11 odstavec 4 zákona číslo 369 z roku 90 o obecnom zriadení neskorších predpisov konštatuje POA. V zmysle paragrafu 9a odstavec 15 písmeno F zákona číslo 138 z roku 1990
o majetku obcí v znení neskorších predpisov, ako aj v súlade so schválenými zásadami hospodárenia majetku obce Rudina, článok 5, bod 5, písmeno A. Obec Rudina zverejnila zámer od 3.4.2024 do 18.4.2024 predaj časti nehnuteľného majetku vo vlastníctve obce z dôvodov hodných osobitného zreteľa. Časť pozemku KNC 869 kultúra zastávaná plocha nádvoria o výmere 1347 m2, katastrálne územie Rudina, evidovaná na liste vlastníctva 1020, čo je pozemok obce, a to novú vytvorenú parcelu KNC 869/2 o výmere 26 m2, druh pozemku zastávané plochy a nádvoria, katastrálne územie Rudina, na základe vypracovaného geometrického plánu zo dňa 3.5.2019, kde bol geometrický plán na zameranie skutočného stavu stavieb, parcelné číslo 61/1 a 61/3, skutočného stavu pozemku na parcelné číslo 67/1 a oddelenie pozemkov na parcelné číslo 61/4 a 869/2, vypracovaného Geoservice Mihalda, úradne overeného dňa 22.5.2019, pozemok je umiestnený v zastávanom území obce Rudina. O prípad hodný osobitného zreteľa sa jedná z následovných dôvodov, a to žiadatelia dali vypracovať geometrický plán za účelom odkúpenia časti parcely, ktorá im bola v roku 1986 daná do vlastníctva miestnym národným výborom v Rudine. Od uvedeného roku pozemok užívajú a zistili, že pozemok nie je v vlastníctve. Predmet predaja netvorí miestnu komunikáciu, telesno miestnej komunikácie a ani je pridaná časť. Doteraz bol pozemok využívaný vlastníkmi rodinného domu číslo 57 ako predzáhradka. Na základe schválený zásah hospodárenia s majetkom obce v súlade s článkom 5, bod 5, písmeno A. Obec schvaľuje z dôvodov hodných osobitného zreteľa v súlade s paragrafom 9a odstavec 15 písmeno F zákona 138 z roku 91 zákona o majetku obcí v znení neskorších predpisov, ako aj v súlade so schválenými zásadami hospodárenia majetku obce článok 5 bod 5 písmeno A. Obec Rudina predaj časť pozemku KNC 869 kultúra zastávaná plocha nádvoria v výmere 1347 m2, katastrálne územie Rudina, evidovaná na liste vlastníctva 1020, a to novovytvorenú parcelu KNC 869/2 o výmere 26 m2, druh pozemku zastávané plochy a nádvorie, katastrálne územie Rudina v sume 906,88 eur, to znamená 34,88 eur za metr štvorcový. POC poveruje spracovať všetky potrebné právne, ekonomické a organizačné činnosti k zabezpečeniu realizácie zhora uvedeného uznesenia a k zverejneniu kúpnej zmluvy na webovom sídle obce Rudina. Poveruje správu obce. Hej? Dávam hlasovať, kto je za. Kto je proti? Kto sa zdržal? Ďakujem. Konštatujem, že uvedený návrh uznesenia ste schválili. Nakoľko to je potrebná 3/5 väčšina všetkých poslancov, čiže aspoň 6. Bod číslo 6. Odborné stanovisko hlavného kontrolóra obce k návrhu záverečného účtu obce Rudina za rok 2023. Pani kontrolórka vám všetkým poslala odborné stanovisko k návrhu záverečného účtu za rok 2023, kde teda odporúča schváliť celoročné hospodárenie bez výhrad. Do diskusie máte niekto pripomienku? Dávam návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Rudine berie na vedomie odborné stanovisko hlavného kontrolóra obce k návrhu záverečnému účtu obce Rudina za rok 2023. Kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal? Ďakujem. Konštatujem, že uvedený návrh uznesenia ste schválili. Bod číslo 7. Záverečný účet obce za rok 2023 schválenie. Záverečný účet obce za rok 2023 bol vyvesený 2.4.2024 a zvesený 17.4.2024, čím bola naplnená zákonná podmienka. Pripomienky neboli doručené žiadne. Oddám slovo predsedovi finančnej komisie. Finančná komisia, ďakujem za slovo. Finančná komisia prerokovala záverečný účet, kde doporučuje obecnému zastupiteľstvu schváliť hospodárenie správu majetku bez výhrad. Neviem, či máte k tomu niečo?
Ako sa účtuje, tak to vyšlo, takže v tom záverečnom účtu tam niečo riešiť. Pripomienky žiadne neboli. Pripomienky neboli žiadne. Len pre informáciu, že vlastne my do prebytku budeme schvaľovať aj uznesenie, tam vlastne máme aj prebytok 135 523,25 eur na minulý rok. Tu budeme schvaľovať dve uznesenia, takže prečítam prvé. Obecné zastupiteľstvo v Rudine schvaľuje záverečný účet obce a celoročné hospodárenie bez výhrad. Dávam hlasovať, kto je za. Kto je proti? Kto sa zdržal? Ďakujem. Konštatujem, že uvedený návrh uznesenia ste schválili a bude druhé uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje použitie prebytku rozpočtového hospodárenia na tvorbu rezervného fondu vo výške 135 523,25 eur. Dávam hlasovať, kto je za. Kto je proti? Kto sa zdržal? Ďakujem. Konštatujem, že uvedený návrh uznesenia ste schválili. Bod číslo 8. Zrušenie uznesenia číslo 109/23 písmeno A zo dňa 12.10.2023. To bolo čerpanie rezervného fondu na spolúčasť projektu modernizácie základnej školy. Poslal som vám, prišlo vlastne z ministerstva informatizácie a investícií oznámenie, že túto výzvu zrušili, takže my musíme zrušiť uznesenie, kde máme naviazaných 143 000 eur na spolúčasť vo výške 8% tomuto projektu. Takže preto rušíme toto uznesenie, aby zbytočne sme nemali peniaze niekde, kde ich nepotrebujeme. A niečo, niekto do diskusie? Dávam návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Rudine ruší uznesenie číslo 109/23/A zo dňa 12.10.2023 v znení Obecné zastupiteľstvo obce Rudina podľa paragrafu 1 odstavec 4 číslo 369 z roku 1990 o obecnom zriadení znenie neskôrších predpisov a schvaľuje čerpanie rezervného fondu vo výške 143 000 eur na spolúčasť 8%. Dávam hlasovať, kto je za, kto je proti, kto sa zdržal. Ďakujem, konštatujem, že uvedený návrh uznesenia ste schválili. Bod číslo 9. Rozpočtové opatrenie. Číslo 7, schválenie. Takže v uvedenej úprave tam sa navyšujú príjmové položky. Dotácie na energie zo štátneho rozpočtu, ktoré sme žiadali na mesačnej báze. Takže tam nám prišlo 5415 eur. Tam sme žiadali za jednotlivé odberné miesta aj za elektrínu, aj plyn. Pre rok 2024 už nebude možné čerpať tieto dotácie na kompenzáciu, pretože my už sme vyobstarali vyššie sumy a jednoducho už nie sme oprávnení žiadať. Tak, tiež je tam podpoložka 111 003 minus dania príjmov o sumu 5280, kde nám boli prevedené na účet obce zo štátneho rozpočtu na základe účtovania za rok 2023 tieto finančné prostriedky. Takže celkové navýšenie príjmov je 10 695 eur. Vo výdavkovej časti tam žiadame úpravu rozpočtu na všeobecné služby, kde bolo potrebné navýšiť položku na základe prác, ktoré sa vykonali na vlastne zriadenie vodovodnej prípojky na Dolnom cintoríne o 1000 eur. Aj sme schválených menej, ako potrebujeme. Je to z dôvodu toho, že ten, ktorý to mal realizovať, tak myslel si, že sú vedenia, čo sa týka vody a rozvodov, že sú v tesnej blízkosti plotu, ale boli to na opačnej strane, takže sa tam realizovala preklad. A ďalej je tam položka podpoložka 6307 005 na špeciálne služby. To je pri kapitole správa obecného úradu, tam žiadame zriaditeľa navýšiť o sumu 5000 eur. Oproti tomu, kde je schválený rozpočet na tento rok. Je to z dôvodu narastajúcich výdavkov na právne služby. Máme vlastne kauzu Koronis, tam už bola podaná žaloba, tam čakáme na výsledok. Ja som musel ísť na minulý týždeň na súd do Topolčian, kde sme mal byť obec určená ako opatrovník, takže tam museli prizvať právnika. No a ešte máme vlastne reklamáciu diela s pánom Brozom.
Takže z toho titulu jednoducho tie právne služby nám nastajú. Ďalej pri kapitálnom rozpočte tam žiadame vytvoriť položku pod položku 711 005, to je nákupu pozemkov. To sa vlastne jedná u pána Plevku, tam je 6 metrov štvorcových, jedná sa o parcelu KNC 61/4, je to 6 metrov štvorcových. Tam je na základe geometrického plánu, tak aby sme to už vysporiadali, lebo ľudovo povedané obec je v jeho. 6 metrov štvorcových, to sa jedná o túto parcelu. On vlastne žiada tu 69. 61/4. Áno, tá prezárka je to. Toto je žiadosť, ktorú dal on, toto potrebujeme vysporiadať, aby sme nemuseli tam búrať a tak ďalej. Už je to vybudované, oni s tým problém nemajú. Takže my by sme na základe toho od nich odkúpili za tú sumu 34,88 za metr štvorcový, to vlastne činí 209,28 eur. Aby sme to už vysporiadali a nebolo to neporiadok. Takže uvedené navýšené výdavky v celkovej výške sú 6 210 eur a tie žiadame pokryť z navýšenej príjmovej časti. Má niekto otázku na rozpočtové opatrenie? Dávam návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Rudine schválilo rozpočtové opatrenie číslo 7/2024. Dávam hlasovať, kto je za, kto je proti, kto sa zdržal. Ďakujem, konštatujem, že uvedený návrh uznesenia ste schválili. Bod číslo 10. Čerpanie rezervného fondu. Jedná sa o doplotenie domov cintorína, čiže Niževsi a oplotenie hornosti cintorína zase v Bolci. Takže je dole 38 metrov na hornom cintoríne, to vychádza nejakých 86 metrov. Takže na základe tých cenových ponúk sme s pani účtovníčkou alebo teda napočítali, že 10 000 eur nám bude treba uvoľniť na tieto akcie. Máme už teda, že treba k tomu nejaký projekt alebo niečo, či... Projekt netreba, to je jednoducho, my budujeme existujúce oplotenie hore a len ohláškou sa to spraví. Už aby sme boli informovaní, akým spôsobom, nie že nás postaví, že my schválime peniaze a na hotovú vec dostaneme, že takto a takto sa to urobí. Vieš? Vidíme tým, že ste chceli, bude tam 2D oplotenie z hrubšieho oceľového drôtu, hej, a bude tam plocha úprava pod tak ako navrhol teda projekt na prvej časti, teda že môže byť aj taká alternatíva. Dobre, tak, poriešne. A hore využijeme vlastne stĺpiky, ktoré sú tam, roky akorát dole sa musí prirobiť troška oplotenia a bránka. Tak ako sme sa dohodli. Tak. A hore sa teda nebude robiť brána, tam sa to prehradí, hej? Úplne hore to nemá na... Ešte asi. No čo ideš z tej uličky hore? Tamto asi zatiaľ sa len tak provizorne preplotí, aby to bolo uzavreté. A potom časom zase by sme postupne podoplňali, len momentálne hej, tam chodí zver a ľudia tam majú na hroboch aj neporiadok a bolo by to vhodné už doplotiť. Nech to už troška vyzerá. Dávam návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Rudine schválili čerpanie rezervného fondu vo výške 4 000 eur na oplotenie cintorína Niževsi. Tam hlasovať, kto je za, kto je proti, kto sa zdržal. Konštatujem, že uvedený návrh uznesenia ste schválili. Ďalšie uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Rudine schválili čerpanie rezervného fondu vo výške 6 000 eur na oplotenie cintorína Zaslibovci. Tam hlasovať, kto je za, kto je proti, kto sa zdržal. Ďakujem, konštatujem, že uvedený návrh uznesenia ste schválili. Bod číslo 11. Harmonogram rokovania obecného zastupiteľstva. Takže vychádza nám to vlastne štvrtok o 6. a dá sa povedať na mesačnej báze, akorát v júli, tam keď dovolenkové obdobie, takže tam sme nechali mesiac voľný a aby sme mali nejakú rezervu aj v auguste a tam ku koncu sú sviatky, takže má sa meniť zákon o rozpočtových pravidlách s tým, že sa budú môcť čerpať kapitálové výdavky alebo teda respektíve takto rezervný fond aj na bežné výdavky, ale zatiaľ to nie je schválené. Štandardom je, že do predcovidového obdobia je treba schváliť čerpanie rezervného fondu do
do konca augusta. Takže ak sa nezmení zákon, pôjdeme po starom, tak tam bude treba poschvaľovať peniaze na investičné akcie. Potom sa to už dá len mimoriadne. Takže na mesačnej báze sú takto postavené rokovania. Pripomienky nepíše žiadne. Máte k tomu. Takže dávam návrh na uznesenie obecné zastupiteľstvo obce Rudina schváliť program harmonogram rokovania obecného zastupiteľstva na rok 2024. Dávam hlasovať, kto je za. Kto je proti, kto sa zdržal, ďakujem. Konštatujem, že uvidím návrh uznesenia ste schválili. Pod číslo 12, harmonogram kultúrnych akcií na rok 2024. Môžem odovzdať slovo predsedovi komisie. Tak mali sme stretnutie Komisie športu a kultúry s pánom starostom, kde sme teda prejednávali kultúrne akcie pre rok 2024. Keďže niektoré akcie sa budú usporiadať spoločne s občianským združením, tak sme sa dohadovali, kto ako si pomôže, teda kto to zabezpečí. Ja myslím si, že sme to zvládli úspešne. Zoznam akcií vám bol predposlaný aj zapisnica, s tým, že ešte pán Lomičan ako predseda Leška teda nás informoval nejaký nedostatok na ihrisku, ktoré by trebalo odstrániť, tak tam otrhnuté pánky na vstupné brány, to je bezpečné, tak tiež je slovo starostu, aby zabezpečil zvárač. Tak ja tomu poviem, že vlastne na ihrisku už sme dali zatvárať vlastne bránu, ktorá bola permanentne otvorená od Rudinky. Tu už je spravené, bránka, ktorá bola poškodená zase zo severnej strany, tá je zazváraná, aj hlavná brána je opravená. Nenavárali sa nové panty, ale urobil som to tak, aby to nebolo nebezpečné, dalo sa pohodlne otvárať. Takže tieto práce sú urobené, dali sme tam vlastne objednávku na očerpanie žumpy, to je ďalšie, čo dlho nás požadovali. No a potom sú tam ešte úlohy kosenie zabezpečené, čiže chlapci hrajú druhú lígu, tak zhruba sa kosí v tej sezóne dvakrát týždeň. Takže to máme tiež zabezpečené. No a v rámci takých drobných oprav má tam byť akcia, ale si nepamätám presne, kedy taká drobná brigáda tam bude. Takže spoločné priestory, to je kabíny. Upratuje sa tam na týždeň báze, rovnako aj hore hala. To znamená, že nemáme vyhradené dni väčšinou štvrtky, podľa počasia budú útorky a štvrtky. Takže každý týždeň sa upratuje aj v hale, budú chodia žiaci cvičiť a aj vlastne na ihrisku. Takže z našej strany si myslím, že ich maximálne ústretí vychádzame. Takže a samozrejme, keď sú nejaké drobné opravy, tak to riešime priebežne. Takže dávam návrh na uznesenie obecné zastupiteľstvo obce Rudina schváľuje harmonogram kultúrnych akcií na rok 2024. Dám hlasovať, kto je za. Kto je proti. Kto sa zdržal. Už najbližšie ten oslobodenie obce. Najbližšie bude oslobodenie obce 34. tak ste sú pozvaní sa tiež. O 19. bude lampienový sprievod. Bude vyhlásené aj pozvánkovné. Bude lampienový sprievod, potom sa pôjde hore obcov. Pôjdeme do vlastne pomníku a potom sa budeme vrácať okolo školy. Ešte aj to tu, ale kino sa im podarilo teda nájsť. Hej. Bod číslo 13, informovanie zo strany starostu obce. Máme zakúpený defibrilátor. Vyzbieralo sa 1420 eur, takže všetky srdečná vďaka, ktorí sa podívali. Aj vlastne pri akcii, keď sa zbieralo aj tým, ktorí prispeli. 2290 eur bez DPH nastal defibrilátor, 440 eur skrinka do exteriéru a 240 eur bez DPH nás bude stať školenie, celkovo 1970 eur bez DPH. Takže ak by ste mali niekto chuť, lebo je školenie pre 15 ľudí, takže chceme zaangažovať hasičov, zamestnancov vybraných obce a ak by ste chceli aj vy, ja prezistím termín, tak by mala chuť, tak môže prísť na toto školenie, pokiaľ do toho času dovolí. Projekt na zadky, ten by mal byť doručený na týždeň v pondelok alebo v útorok.
projekt na most na zadky, takže verím, že už aj táto Odisea, že sa začne hýbať, pretože to potrebujeme akutne riešiť. Nás neprospech je to, že vlastne územné rozhodnutie je prepadnuté, takže ďalšie je, že sa aj mení úrad, že vlastne úrad pre územné plánovanie je centralizovaný v Bratislave, takže uvidíme, ako to bude fungovať. Samozrejme, tam bude treba na novo vyjadrovačky, pretože projekt tam sa zmenil, projekt bude tiež troška upravený, takže tam pôjdeme na novo. Kanalizácia, vodovod, tam vyvíjame maximálne úsilie, aby sme sa dostali z aglomerácie Žilina, kde sú vlastne obce Lietavská Lúčka, Rosina, Rudina, Rudinka, Rudinská, Tedlička nad Váhom, Višňové, Žilina. Toto územie je kanalizované na 85%, to znamená, že pokiaľ by nás nikto nevinil z tej aglomerácie, tak na kanalizáciu by sme nevybavili nikde štruktúrálne peniaze. Takže snažíme sa to už, poslali sme aj listy aj so starostkami z Rudinskej Rudinky, snažíme sa v tomto byť jednotní, takže dúfam, že sa nám to podarí. Momentálne je to, išiel list na ministerstvo životného prostredia, to je gestii, to patrí, takže veríme, že sa to pohne. Z mojej strany všetko. Nech sa páči interpelácia poslancov. Diskusii, nech sa páči. Ja by som v diskusiách môžem prosiť. My vlastne občania, ktorí žijeme na Zadkoch, tak máme tam dosť rozbitú cestu. Tak sme s týmto chceli poprosiť vlastne všetkých tu na prítomných pána starostu o pomoc v tom, že vyriešiť nejako našu situáciu. Máme tu nejako spísané ľudí, ktorí majú to zájom, ktorí to chceli riešiť. A chcel by som vás poprosiť, že či by sme mohli vyriešiť teraz tie najkritickejšie úseky v týchto miestach, to znamená zalatanie nejakých dier a takisto tá komunikácia, kde sa nenachádza vlastne asfalt, aby mohla byť vysypaná nejakým štrkom, lebo keď tady prechádzame buď automobilmi, alebo kočikmi, alebo deťmi, tak naozaj sa tam ten majetok nejakým spôsobom ničí a nemá to až nejakú takú našu predstavu. Samozrejme, že vieme byť nápomocní v tejto veci a tak ako aj minulý rok sa zorganizovala tu na zo strany aj Peťa, vlastne tá brigáda, kde sme boli ochotní prísť pomôcť, keď sa urobil asfalt a tak ďalej, tak vieme, že aj vlastne tento rok dokážeme nájsť ľudí, ktorí budú ochotní pomôcť aj v tejto oblasti. Takže týmto výpadom by som to chcel raz odovzdať ako tú žiadosť, že by sme sa potom tým zapodievali. Bude to treba cez sekretariát zavidovať a zajtra mám stretnutie s jedným pánom, ktorý by prišiel vlastne pozrieť a urobiť výspravku aj tohto vstupu. Vlastne sem do Briežka plus táto ulica a tie najkritickejšie úseky by sme prešli. Mapované to už je v minulosti, sú určené teda priority tých ulic. My máme v rozpočte 10 000 eur na miestne komunikácie na tento rok, tak uvidím, akú cenú ponuku mi dajú. A s tým, že tu mám predjednané, že zajtra sa prídu pozrieť, pomerajú, dajú mi cenú ponuku, ja vám prepošlem. Dúfam, že aj občania nám pomôcť, myslím si, že tam by trebalo ísť, pokiaľ je tá vzájomná spolupráca, že aj občania majú záujem, aj obec, tak je to také. Takže potom zajtra... Ono je to skôr o tom, že tam treba také serióznejšie riešenie, hej, že by tam skôr už... Práve preto som oslovil ľudí, ktorí robia, s asfaltom tieto robia, lebo väčšina skúsenosť je taká, že keď sa robí niečo svojpomocne, je to super, ale keď to niekto s tým má skúsenosť. Že sa vyreže priestor, že sa... Veci svojpomocne, to čo sme tam v minulosti robili, tak to boli v podstate niečo málo, také nejaké lokálne výžitovky, len proste ten stav, aký tam je, tak je už neúnosný proste, že treba to urobiť vo väčšom meritku a toto treba vytipovať. Ja by som to aj robil do nejakých takých dvoch etap. Jedna etapa je vlastne aspoň sprístupniť to tak, aby ľudia si tam neničili tie autá, tie kočiky, čo by mohla byť tá rýchla akcia, ktorú sme mohli spraviť čím najskôr. A potom tá druhá akcia, tak ako teraz spomínal Peťo, že nájsť na to nejaké to väčšie riešenie, lebo tam je najväčší problém tam je s tou vodou, ktorá potom, ak sa tam aj spraví nejaké riešenie, tak vlastne ona to zničí nám to riešenie, alebo znehodnotí to riešenie. Tak je to tam na chvíľu, keď sa tam zasypú tie diery a my jednoducho tie auta tam jazdia, chodia, plus tie podmienky, ktoré sú tam, je to také, že skutočne. No ešte v pondelok mám stretnutie s projektantom, čo sa týka ciest, tak
chceli by sme vybehnúť práve tam. A na tej také tiež tie kritické úseky, ale tam, že teda aby sa riešilo odvodnenie to nejako komplexne, ale uvidíme. Tak naprojektovať sa dá všetko, len je to otázka na peniaz. No a zatiaľ nie sú nejaké výzvy na miestnej komunikácie, nič takéto. Dali až 7 miliónov na celé Slovensko. Takže dúfajme, že tie výzvy budú viac šité na mieru tým obciam. Nie som začula, tuším, že niečo na cesty na takéto by mali vyčleniť, ale... Ale to je napríklad, Jasné, dali kamerový systém. Na Slovensko dali 4 milióny eur. Volal som na Ľudsku, kde je koordinátorka. Pýtal som sa aj, má nás zase pod palcom, ako kycúce, prosím vás, potrebujeme nutne kamerový systém. No, viete, pre Žilinský región je vyčlenených 258 000 a zlopla to Žilina. To znamená, že tá alokácia je nízka. Ako aj teraz, čo sme podávali na zateplenie 3 budov. Je tam 142 miliónov zatiaľ a požiadavka je prevyšujúca túto alokáciu. Neviem, či nie okolo 250-300 miliónov požiadali. To znamená, že pokiaľ tam nenalejú peniaze, tak mnoho projektov bude buď v zásobníku, alebo ich vylúčia úplne. Je tu ešte, bude, ako pripravuje sa výzva na rýchle energetické opatrenie. To by som chcel potom s vami tak neformálne prejsť, kde sa dajú vlastne vymeniť v budove okna, dvere, termohlavice, zatepliť buď strechu alebo nevykurované podkrovie, solárny systém sa tam dá spraviť a výmena svietiteľ za úspory. To budú také veľmi rýchle, to je ako kvázi, je tam 20 miliónov alokácie. Dá sa to aplikovať aj na školu, lebo tam by to urobilo výrazný úspor. Dá, ale to je teraz, sme v nevýhode preto, lebo máme projekty na agentúre, 3. Teraz čakáme na vyhodnotenie. Už je to v administratívnej kontrole. Teraz čakáme a my keby sme vstúpili do tohto, že ak by sa nám podarilo nejaké peniaze vybaviť, tak tým pádom rozbijeme ten projekt, ktorý sme už podali. Lebo už keď tam dôjde výmene tých vecí, ktoré boli rátané energetickým certifikátom, tak proste na tom zniží percentá. Takže tu teraz dobre zvážiť, že čo áno, finančne je to pre nás asi je zaujímavejšie tá energetická úspora, keď tieto projekty uvidlené, aby prešli. Tu je tá dilema, že bude ako pripravuje sa táto výzva, bude taká rýchla výzva, ale to už je pre také, by som povedal taký, že čo chcú, možno majú správené vnútri, príklad, a čakal nejaké zateplenie alebo niečo. Tak vymení okna, vymení dvere a prakticky má budovu správenú, zrekonštruovanú. Tuto sa nás pýta komplexnejšie riešenie. Nech sa páči ešte do diskusie. Internet. Volal som s pánom Kutným, ktorý to má na starosti. Oni pripravujú vlastne podklady pre územné rozhodnutie. Takže pokiaľ nemajú oni schválené teda územné rozhodnutie, tak na tom zatiaľ čakáme na to. Oni budú len tú hlavnú trasu, oni pôjdu tých bočnými. Takže tam by sme mali osloviť. To je tak vzduchom, ako hovorili vtedy. Hej, vzduchom. To je taký. Oni sú vzduchom. Ale tam sme vravili, že možno niekto by mal záujem od nich sa napojiť a urobiť tie bočníky, že Ale to je to, že oni nám ešte nepredstavili, len tak nejako schematicky. Ale toto sú už veci detailné, že teda keď mi povedia, že áno, už tu ideme, tak ja vás oslovím, kto má záujem, že by chcel, tak môžeme na nimi byť viacerí a jednoducho, aby sa doladili detaily. Ale zatiaľ myslel som, že už sme v nejakej pláne tých harmonogramov prác, lebo oni po viacerých obciach, ale zatiaľ si pripravil podklady pre územné rozhodnutia stavebné povolenie. Ja som sa teraz ešte takú jednu tému spýtať, okolo tej vody sa kedy si riešilo, že máme tam tú rastlinu, ktorá tam rastie. Kríklatka. Koľko by stalo, keby si obec sama kúpila ten postrek, aby sa to postriekalo? Nemám predstavu, že čo stojí liter toho postreku, ale minulý rok mali až 40 litrov na vodohospodári, takže
Ja len, že či to nie je niečo vlastné, čo by sme si mohli kúpiť, že by sa to tu vystriekalo, že či sa bavíme o stovkách eur alebo tisíckach eur, že možno tak preveriť, že ako to na myšlienku. Dobre, tak to preveríme. Teda, čo by stalo na to chémia, nemám predstavu. Lebo tým, že to je pôvodí váhu, tak niekto sme absolvovali prehliadku obletného toku. Bola tam zastupkynia z okresného úradu, odbor starostlivosti životné prostredie, odbor vody. Bol tam úsekový technik za vodohospodárov, bol som tam ja. Prešli sme celý tok. Ja som zniesol výhrady voči tomu, že aby nám odstránili tú invazívnu rastlinu. Začali čistiť vlastne korito potoka, lebo tam veľa nanosov. A obrezali si dreviny, ktoré zasahujú do elektrického vedenia alebo sú nejakým spôsobom nebezpečné. Takže oni idú tým systémom, že všade niekde niečo spravia. Nerobia to naraz, ale to sa podľa budžetu. Okay. Fotopasce? Fotopasce neriešili sme ešte, ale musím sa opýtať pani Chovanákovej, koľko tam má peňazí na tak možno, že budeme musieť navýšiť rozpočet. To sme nerátali. Ale tá vychádza taká lepšia okolo 300 eur. Často si vyhľadal taký priestor. Takže to by sme povýšili. A hore na družstve už sa to uklidilo, či tam chodia ešte chodíte? No, donútra nechodia, ale ponovom tam máme iný neduch. Neviem, či tam majú strelnicu, alebo neviem čo, tak minul sme mali jeden sklop betón, tú kocku vyrazenú. Takže sa to utesnilo a ďalších 5 je, lebo to je vlastne dvojvrstvové, hej, alebo z jednej strany zdrža potom je to duté. Takže z tej vonkajšej strany už je asi 5 alebo 6 rokov. Takže neviem, kto má takú zábavku a vytrčené očerpajú peniaze. Ani tam na strechu alebo také... Zatiaľ dovnútra sa nám nedostal nikto. No a ja sa ešte opýtam niečo nové s rodinkou. Ale čo? Neriešim to zatiaľ. Ja len preto, lebo sa na to tam začína rozrastať, aby sme si na to dali pozor. Čoraz viac stavebných povolení sa tam vydáva jednoducho, aby potom by sme mali problém s tým územím, že sa nevieme k nemu ani dostať. Za mňa postupovať tak, ako sme sa bavili pôvodne. To znamená? Dohoda možná. Ja na 7 dní sme boli, no videli sa. Lebo ja si myslím, že sme na tom kratšom konci toho lana. My sme boli na stretnutí s rodinkou a že sme na ďalu my momentálne, ako obec. Boli sme s nimi na stretnutí, tak viete, aké padali návrhy. Boli sme tam všetci poslanci, ako za rodinu, tak ste videli teda, že aké sú požiadavky. Ak máme šancu nejakým spôsobom k tomu nášmu územiu, lebo ide o podstatnú územie, je to naše územie, aj keď to bolo katastrálne takto urobené zmetočne, v zásade máme do čoho ísť, nemáme čo stratiť. A čas uteká a možno bude to len horšie. Lebo sú to pre nás aj peniaze, aj všetko ostatné, jednoducho sú to občania, sú to nové domy, jednoducho tá zastavba, ide to tam. Pri rekonštrukcii, keď požiadajú stavebné povolenie, to bude automaticky povinnosť rozhodnúť, nie? Áno, chýba. Tak myslím si, že by sme mali prestať riešiť, rozmýšľať nad tým, že sa to zdá pekne vyriešiť, jednoducho musíme sa pustiť do toho, pokiaľ máme na to nárok, že je to naše, tak treba sa nejakým spôsobom... Potrebujeme sme nájsť ten dôkaz, že máme na to nárok. No, tak... Lebo tí, čo majú nejaké historické mapy, tak tvrdia niečo iné. No, takže... Neviem, no tak... Ale určite... Čo som ja sa k tejto problematike dočítala, čo som videla z tých údajov, však v podstate rodina dala rodinke kataster, alebo ako to nazvem, teda pozemky, aby mohli sa osamostatniť, aby boli ako osada rodiny a nakoniec to ostalo de facto do ticha a takto to skončilo. Lenže keď sa tvorila legislatíva, no, hej, a jednoducho vznikali samosprávy, no, tak jednoducho a katastrálny zákon, tak tieto bolo záhodu sa riešiť, nechalo sa to tak? Ja nehovorím, že jednoducho ostalo to tak, ale teraz v zásade my tu máme občanov rodiny, ktorí celý život žijú v rodine a sú rodinkári nakoniec v podstate. Sú tam... Poviem tak, škoda sa len odtiaľ minulé volebné. Bolo to rozbehnuté veľmi dobre. Oni pristúpili, už boli teda prístupní na dohodu.
celých 200 000. Podali sa, Som zvažovala, či to bolo také úprimné. Tak, no. Keď povedala väčšina z toho zastupiteľstva, že sú ochotní to rozseknúť, tak Tam z dňa na deň neplatí. ťažko povedať, keby prišlo na lámanie chleba, ale bolo to vyjednané takto. Ako tu je ťažko, tu treba riešiť, že ísť ďalej. Nie dívať sa na to, ako bolo, čo bolo. Vieme, že však bolo to ešte za úplne za panelizmu, to bolo tak našlapnuté, že to malo byť za nami, že sme sa to o tom ani nemali baviť, no ale tiež tá bodka tam nebola urobená. No. Čo je väčšina škoda. Treba nad tým, myslím si, dosť intenzívne porozmýšľať, respektíve možno fakt, že nejakú sú teda tie, či to má význam pre nás alebo nemá, čo s tým vieme urobiť, treba to riešiť v každom prípade. Zaoberáme sa s tým už viacero rokov a nepostupili sme ani okročík, nehovorím, že teraz, celkovo, zárobky sme nepostupili s touto problematikou ani nič. Takže tým pádom vieš, no sme tam všetci, takže my všetci môžeme prijať k tomu robiť dielu. Áno, však môžeme, ale ja sa k tomu neviem vyjadriť ako kompetentná osoba, ale musím asi nejako tiež vytvoriť nejakú aktivitu, že nechá to všetko na Marianovi, ale sme tady všetci a jednoducho tak netreba aj. Ale takto, navrhujem, ja sa dohodnem s pani starostkou, spravíme znova stretnutie, kde si už teda povieme, že budeme teda tlačiť na to, aby si teda vyjadrili, čo vlastne chcú. Nenapovedia jasne, zreteľne, nejaké nenapovedia na rovinu, čo chcú vlastne. V opačnom prípade jednoducho budeme to musieť riešiť iným radikálnym spôsobom. No. Takže dohodnem stretnutie a privítali som, aby ste sa zúčastnili v čo najväčšom počte, komu to umožní čas a jednoducho, aby to posunuli ďalej. Dobre. Ešte chcete nejakú diskusiu? Ja som ešte chcel, vlastne budúci piatok by malo byť stretnutie navrhované, neviem, tí sa vyjadrili, tí cintoríny nesmiem agretovať. No, dnes ma mi písal právnik, tesne pred zastupiteľ som sa to prečítal, pošlem. Dotyčný ma dal návrh o 25. môže. Že sa nám už prispôsobí, kedy budeme potrebovať. Lebo dali sme termín na stretnutie aj s tým zastupiteľom, piatok budúci týždeň, ale teda... Takže po 25. že už môže a vlastne náš právny zástupca, ten má nejaké pojednávania od, ak sa neviem, od 13. do 18. nejaký týždeň je mimo, takže povedal, že po 20. Takže dáme tam nejaký pevný termín. Dobre, ja tak som... Nevedel som o tom, ale že teda, ak by to bolo ten piatok, takže kto by chcel, tak by sa tam mohol ísť na miesto, teda priamo teda prísť pozrieť. A druhá vec, ak sa bavíme o tom katastri, územný plán, tieto zmeny a doplnky, tam máme vlastne teraz aký ďalší postup? Teraz je to vlastne zrejme, je to pri pripomienkovom konaní, takže teraz verejnosť sa môže vyjadrovať ktokoľvek k tomu územnému plánu. Tu sa priebežne posiela obstarávateľovi, pánovi Burianovi. A vlastne... Kedy je tam deadline nejaký na uzavretie? 30 dní, teraz termínovo... Prosím? Už to bude končiť teraz nejako. V máji, polke mája, myslím. No a tam vlastne išlo na 30 organizácií, sa vyjadruje, takže ku každej jednej sa nám raz doručený vyjadrenie. Takže oni tam majú tiež svoje lehoty, takže čakajú. Od občanov prišli nejaké podnety potom, či zatiaľ evidujem 2. No, že aby aj ľudia vedeli o tom, že teda sa môžu vypájať v diskusii, ale tak proste, aby... Len je to napríklad zásadný problém, že chcú vedieť napríklad, či ich konkrétna parcela je v danom územnom pláne. Dneska som to riešil. Jednoducho je to mierka 1 ku 5000 a je to kvázi ako schéma. No. Takže ja ešte dotyčným pánom, aj spracovateľom, postarávateľom, dneska to riešili aj pani Jančigovou, že teda nech nám dajú nejaký súpis tých parcel, že ktorý sa vyhoval, ktorý nie, až ľudia vedia. Ale budete mapy tam s parcelami. Ale oni to neprekrývajú. On tam má parcelné, ale to je prebraté z nejakého iného registra. Najlepšie sú diskutáciou, čo vám povedať, či... Takže skúsim ešte osloviť ich, aby nám to dali v takomto formáte. Ešte do diskusie.
Nech sa páči. Tak, volám sa Silvia Macíková a mám k vám prosbu. Ohľadom tej cesty, takisto sa pripájame, my sme majitelia pozemkov na Zadkoch, tej bočnej strany. Podali sme tu už projekt na cestu, takisto aj hydrogeologický prieskum, projekt na vodu. Čakáme na vyjadrenie k elektrike a vlastne k stavebnému konaniu, tiež chceme realizovať tú cestu. Takisto by sme sa pripojili a pomohli, ak bude niečo treba k tej spodnej ceste, lebo vlastne bude sa napájať tá naša cesta na tú spodnú cestu. Tiež by sme boli radi, keby sa začalo aj niečo, trošku by sa skúplnilo alebo upravila tá spodná časť tej cesty. A potom to nejako, aj to odvodnenie budeme musieť vyriešiť, lebo vlastne aby sa napojilo tá vrchná časť cesty na tú spodnú. Druhú vec mám, som tu vlastne za nájomníkov bytovky nad školou ohľadom riešenia vykurovania. Máme tam zastaralé elektrické centrálne vykurovanie. Plynové, áno, tak, plynové, pardon. Chceme zriadiť individuálne elektrické do každého jedného bytu. Mám tu žiadosť nájomníkov, mám tu aj podpisy nájomníkov. My sme riešili, že by sme urobili takú vec, že by sa vlastne zazmluvilo na nejaké určité obdobie väčšie, hej, aby boli tie náklady nižšie na ten plyn. Ale rozmýšľame nad tým, stále to pôjde hore a tá elektrika bude stále považovaná ako, keď budeme platiť ako fyzická osoba, budú tie náklady nižšie. Chceli by sme to zrealizovať, urobili sme si taký prieskum, že celkové náklady na tú realizáciu toho individuálneho elektrického kúrenia by bolo okolo 30 000. Na účte máme 10 000. 7 000 by sme vrátili, čo nám boli teraz, čo by nám boli zaslané tie preplatky. Chceme poprosiť obec. Bude nám chýbať okolo 12 000. 8 000 máme ušetrených, čo sme minulý rok platili okná, tie tesnenia, čo to tam boli, tie termohlavice, a boli vymenené, sa mi zdá, že vodomery. Tam by sme ušetrili nejakých 8 000 a chýbalo by nám asi 4 000. To by sa mohlo vrátiť, pokiaľ budeme platiť zálohové platby do konca roka na plyne. Takže do tých 30 000 by sme sa vmestili, ale ak by nás zafinancovala do roku 2025 do vyúčtovania obec. S tým, že peniaze sa tam vrátia do toho konca roka. Chceli sme poprosiť obecné zastupiteľstvo, že či by sa nám vedelo k tomu vyjadriť. Chceli by sme to fakt na to elektrické, lebo už máme zase pokazaný kotol, nefunguje. Každý večer o 6. zapínam, o 12. vypínam, ráno o 4. zapínam, teraz v tomto chladnom období, hej, a ráno vypínam o 6:30. Bude to aj menej záťaž pre obec, nebude treba robiť vyúčtovanie, nebude treba zase sledovať všetky tie zmluvy, hej, ohľadom plynov a každý nájomník si bude kúriť ako potrebuje podľa potreby. Len ja ešte musím prezísť, či to vôbec možné to takto vykonať. Ja som sa pýtala a volala som na ministerstvo, túto predkladám tú žiadosť, poprosím, hej, a chcem vás poprosiť, ak sa bude dať do budúceho zastupiteľstva rozhodnutie, hej, že či budete s tým súhlasiť, či by to bolo možné realizovať, nakoľko je to taký zdĺhavý proces, my to už vlastne žiadame od minulého roka, alebo to neviem, v máji alebo v júni sme poslali žiadosť. A chceli by sme už niečo zrealizovať na tej bytovke, nech už je tam niečo také konkrétne, strecha nám za chvíľočku spadne, to isté balkóny, hej, že aspoň takto pomaly postupne snažíme sa aj prispieť, aj zrealizovať to z toho našeho fondu, hej, pomaly postupne. Lebo všade už majú elektrické kúrenie, už nepoznám, jedna možno bytovka je taká, čo proste je len to plynové kúrenie a aj ten elektrikár alebo plynáč, čo nám chodí, povedal, že to je zastaralé a že tie náhradné diely už sa nedajú zohnať. Volí alternatívu, ktorá vydrží, ja neviem, originál diel vydrží 3, 4, 5 rokov a toto nám vydrží pol roka. Zase je tam ten termopohon pokazený, hej, že stále sa niečo kazí. Povedal, že aj keby sa to celé vymenilo, takisto budeme platiť, lebo my neplatíme ako fyzická osoba, neviem, ako je to tam urobené, ale máme vyššiu tarifu. No to je preto, lebo vlastne to bola diera v zákone. Že oni nás neberú ako podnikateľský subjekt, ale nás a neberú za fyzické osoby. Na to nepamätal zákon a preto sa vlastne vám tie sadzby navýšili. A o 13 000 sme mali minulý rok vyššiu sadzbu plynu, takže... Ste mali elektrické kotly alebo nejaké... Elektrické kotly, máme tam ističe 20 až 25 amperové, pýtali sme sa elektrikára, alebo ten, čo nám spravuje kotolňu, tak nie aj elektrikár. On povedal, že by s tým nebol problém, že ani kotol by nebol problém,
ani ten, čo to je, elektrokotol a potom je aj samostatná nádoba na tú vodu, hej, že... Náhrev vody, hej. On povedal, že nie je problém, že by sa to vmestilo do tých 30 000 a nebol by problém ani s elektrikou, že nie je problém to premer, nie je taký šikovný. Akože, a realizácia 2 mesiace mimo vykurovacieho obdobia, že by to spravili júl, august. S tým, že bolo by potom vhodné aj zistiť, že či by nebolo lepšie dať výpoveď plinárňam a zaplatiť nejakú tú pokutu, lebo neviem, ako sú tam zálohové platby, budeme platiť ešte 4 mesiace. No, mesačne. Oni vlastne tie peniaze by sa vrátili, keď sa neskúri ten Tak plyn nejaký čas. to riešili, keď vstúpili tie ceny plynu a neviem, či tu bývalá starostka nepovedala, že sa nemôže do toho zasahovať z nejakého projektu, neviem, či... Je to štátna fond rozvoja bývania, 30 rokov je tam Bolo zmluva. spomenuté. Musíme to preveriť. Akože áno, len ja som to preverovala aj na ministerstve, oni povedali, pokiaľ nebude zásah urobený, keby sa robili plynové kotle individuálne, že áno, No, tam je to elektrické, takže je to možné, lebo tam sa nebudú robiť, už sme to zisťovali, že sa nebudú robiť projekty a že proste je to možné. Takže neviem, kedy bude zase zasadnutie, pretože možno zasadnutie bude o 2 mesiace. Na mesačnej báze. Môže byť, hej, ale náhodou budú dovolenkové alebo také nejaké obdobia a proste sa nestretnete všetci a my budeme zase čakať ďalší rok. Lebo toto sa ťahá už od minulého roka. Fakt by sme chceli niečo už robiť aspoň pre nás tam a pomaly postupne riešiť tú bytovku. Tak ja si myslím, že za poslednú by sa pre vás dosť... Urobilo sa, akože áno. Akože snažíme sa, čo sa dá, len vy máte 2 kotle, aj plynové, jeden je nefunkčný, ak sa nemýlim. Nie, obidva sú funkčné, on je odpojený. Prosím, ten je odpojený. On je odpojený, áno, stačí. A z toho nemohol zobrať ten servopohon? Tam to je kotol, druhý kotol a servopohon je niečo úplne iné. To je nejaká súčasť toho. Užitkové máte bojlere? Ako? Nie, máme spoločné všetko. Ale ohrev vody máte ako? Užitkovú. To ide... Na sprchovanie. Spoločný. Spoločný jeden? Aha, dole je vlastne veľký boiler, to je sa nahreje. Veľký boiler, to znamená, že keď ja sa idem sprchovať o 4, kým si nahrejem vodu, tak hore napríklad vodu majú až o 3 hodiny. A niekto nemá vôbec teplú vodu, má celých 20 rokov letnú vodu. Hej, aj kúrenie, takisto dnes sa nakúri, lebo ja som dole a kým to príde hore, to je akože strašne dlho to trvá. Je tam, my sme to riešili vlastne aj s tým pánom, čo nám robí revízie, že aj s pánom domovníčkou, tak vlastne dajú sa zradiť tie elektrické kotle do každého bytu, s tým, že by tam bol nejaký ohrev vody zabezpečený. S tým, že vlastne netreba robiť komínové vložky, lebo teraz sa to už nedá robiť do stien. Zmenila norma. Takže tam by bolo asi 10 kotlov by sa muselo kúpiť. Aby to išlo, každý by mal zvlášť a meral by si zvlášť, koľko si spálí toľko by mal. Lebo tam je zásadný problém aj vlastne, je tam taký nesúlad, lebo sa tam rozpočíta vlastne teplo na metre štvorcové, takže niekto je spokojný, niekto je nespokojný, niekto má susedov nad sebou, pod sebou, takže... Niekto má teplo, niekto má zimu. Niekto je zimomrivejší, potrebuje viac kúriť, a tým, že tam je centrálne kúrenie a vlastne majú termostatické hlavice, tak nemajú nejaký termostat, že by to nejako dobre sa dalo vyregulovať. A každý by má tú riadiacu jednotku, takže to je výhoda, že je to možné, netreba tam riešiť nejaké dúracie práce a tak, že sa to dá napojiť. Tak sa spojíme s pánom Kovačom. Je dobre. No a samozrejme, tam treba balkóny riešiť. Elektrické žľače. Ako radiátor čo je to, ne? Podľa treba aj podľa rozvodu prejaviť v každom byte. To má istorickú pačku voňava. Prípojka, že je na dostatočná pačka. Ktože? To, že netreba, lebo že to sa dá napojiť z tej, každý by jedno samostatné. Nemali odstopu pripojka. Ako? Netreba nás osilovacie? Odstopu. Nie, ja som sa na to pýtala, povedali, že to stačí, že netreba ani slov, že máme 20 až 25 amperové ističe, že to nemá ani 20 amperov práve ten elektrika. A že on povedal, že tam treba dať akurát ten kotol, ten boiler, že to sa spraví, že kotol by vyšiel, ak by sa to dalo zrealizovať na vecko a boiler do kúpeľne, aby proste, čo to on potiahne, robí tam nejaké, neviem. To by to úplne zateplné? Nie. Nie. Teraz sa vymaľovali vlastne vnútorné priestory, za posledné obdobie, čo sa spravilo, výmena vodomerov, 17 rokov nemenené. Robili sa tam vlastne, vymaľoval sa vnútro, sa spravila brigáda,
Pretesný výsah okna, zatesnenia buď aj boli, alebo boli poškodené, takže boli veľkovníky a menili sa strašné okna, ktoré zatekali. Máme, alebo nemáte nejakého známeho, ktorý by to mohol veľmi, veľmi náhrubo prepočítať, či vám... Máme to technikom. On vravel, že zhruba tých treba rátať s montážou od 2,5 do 3 na každý týždeň. Ja iba také poviem, že keď máš 25 amperový stíč, tak môžeš skoro 20 amperov pustiť na korenie. 20 amperov na korenie znamená 12 kW fotov. 12 kW fotov je super, vtedy keď máš zateplený. Keď pár dní zateplený, tak mi to iba nemusí stačiť. Takže by bolo dobre naozaj prepočítať, či keď nie ste zateplený dom, tak či vám to bude stačiť, lebo taký plynový kotol dokáže ísť až na 20 alebo na 60 kW, kdežto ten elektrický pri tieto 25 A ističe nedokáže robiť až taký veľký výkon, ktorý si sa kvôli tomu menili ističe od iných domov. A ja mám zateplený dom, mne to stačí. Vy keď nemáte, neviem, čo také rozhodnutie, trebalo by sa nejakého technika spýtať, ktorý má na starosti ten energetický certifikát toho domu, či vám to vyjde. A vy ste teraz neinvestovali a náhodou zistíte, že to nebude stačiť. To by bolo odporúčanie z mojej strany. No nám povedali, že nemáme zateplenú bytovku, ale že bude aj tam taká tehla, čo netreba zateplovať. To nám bolo povedané, keď sme sa pýtali. My sme tú bytovku chceli dať zatepliť a povedali, že sa nesmie dať zateplovať, lebo že tam je použitý taký materiál, že tam nie je potrebné zateplenie. Tak teraz sa zatepluje, teraz sú tie energetické normy úplne inde. My máme tiež 44 tehnú stenu a sme mali zateplovať kvôli energetickej úspore, takže 10, takže myslím si zase... Ale že my na to už peniaze nebudeme mať. My teraz nezmeníme to kúrenie, ale 10 000 či koľko išlo minulý rok na to kúrenie, hej, že proste tam sa vyberú peniaze, nebude na nič, nebude ani na strechu, ani na zateplenie, ani na elektriku. Treba to pozrieť, ako pán Laške teraz tu keď má skúsenosť, keď povedal, že aby nebol ten problém, že vymeníte niečo a budete to mať nepostačujúce. Ale to vlastne uniká teplo aj teraz, na tom plyne. Však uniká, ale to, že má väčšiu výhrevnosť ten plyn, hej, v zásade. Aby ste to nemali, že máte zimu napriek tomu, že si vymeníte kúrenie, ale ja neviem. Teda, to som pochopila. Neviem, ja. No. Ale treba s tým niečo urobiť. Máte svoje peniaze, tak však sa vyrozhodnete, niekto si dá. No, však práve to hovorím. Myslíme si, že váš nápad je dobrý, tam bolo by dobre preveriť tie technické riešenia, ktoré z mojej strany odporúčam preveriť alebo odhadnúť nejaké z toho, že vy už viete, koľko si to teraz skúrili, viete, koľko plynu ste vydali. Máme, tam sú aj podklady, ja som tam dala do... Tým pádom viete, koľko energie odišlo cez tú budovu preč a viete sa povedať, či ten kotol by stačil, alebo či tých 12-15 kotov by stačilo. A druhá vec, ako ste tu nás spomínali, že ten prívod do toho paneláku, vy môžete mať všetci 25 A ističe, ale nikdy sa nestane, že idete všetci naraz. Ale keď budete mať elektrické kúrenie a bude vonku minus 10, všetci pôjdete naraz. Tak by bolo dobre iba preveriť ten hlavný istič a kábel, ktorý ide do bytovky, či to zvládne, keď všetci budú práve v tým kúriť. To som zisťovala na energetike a tam mi povedali, že pokiaľ budeme mať 20 amperový istič, takže to zvládne. 10 bytov, že tam máme. 20 amperový Či 20 amperový istič, že to by malo zvládne. To mi bolo povedané. To je ten projektant, čo robí s elektrikou. Ale to možno... Nebolo to tak, že... Zhruba 2 kW, konúca 2, pračka, tam má 6 kW. Tiež to také prvé počutie, sa mi to zdá malo na výkon. Treba to zistiť. Nebolo to myslené, že na jeden byt? Nebolo to myslené, že na jeden byt na vykurovanie? 20 amperový istič udrží asi to elektrické kúrenie, to je všetko. Čiže napríklad ďalšie hospodárstvo. Neviem, ten elektrikár sa vyjadril, že to je v pohode aj s ostatnými spotrebičmi, ja som nie odborník, tak ja sa neviem k tomu vyjadriť. A máme niekoho, kto by sa vedel k tomu, no, že by sa k tomu niekto vedel vyjadriť. Či máme zháňať my, alebo... To môžeme vedieť, či? Či do budúceho zastupiteľstva už to budeme vedieť. Hej, budeme vedieť, teda aspoň... Po mesiace. U pána Geláčaka som to zisťovala. Ešte si dáme ten boiler do každého bytu, tak to je. Vy tam máte na streche nejakú fotovoltaiku, alebo... Nemáme nič. Aj to sme žiadali kedysi už aj za starostku, že proste tam sa 20 rokov nič nerobilo, že
aj fotovoltaika alebo niečo, čo by bolo proste efektívnejšie a pre nás aj únosnejšie, takže a zatiaľ nič. Projekty nemal kto spraviť, alebo sa neskoro začalo a už sa to nestihlo. Tam aj investičný dlh veľký na to vybuka. No teda, tam fúčali okna, jednoducho tesne buď neboli, alebo tie okna boli všelijaké rozladené. To sa dalo všetko preservisovať na novu. Tam sa robila úspora, strešné okná zatekali. Tam bola havária za haváriou. Teraz máš centrálne vykurovanie. Každý má individuálne. Takže nie je taká vykurovna, či je bolo centrálne. Ešte má teraz centrálne vykurovanie, má akorát teraz otvorili bytovku v Dolnovaničove takto a Lodno. To sú dve obce, ktorých viem, že majú takto. A do ktorých biomasa by sa vymenila? Prosím? Biomasa? Pretiahnuť biomasu? Ja myslím si, že ten kotol, neviem, či by sa to dovládlo taký ruku. Neviem, či je tak, by som povedal, výkonovo zdatný na to. Takže budeme riešiť budúco. Ďakujem pekne za účasť na rokovaní. Majte sa.